jak ste videli. Povstaň a oži. Olympius potrebuje na návrat do sveta tieňov viac sily. Sily zla prúdia mojimi žilami. Neboj sa, pán môj, ja sa o teba postaram a potom si to všetko odpikajú. Poďme, ideme na to. Haha! Tak poď, Chet. Tie vlny sú úžasné. Viem, že niečo nie je v poriadku, keď sa ti nechce surfovať. Prepáč. Ja len, že oceán mi pripomína... Marínu? Áno. Viem, že ti chýba. Chcel si ma vidieť, kráľ Neptún? Moja milovaná dcéra, starnem už a som príliš unavený, aby som ďalej kráľoval môjmu kráľovstvu. Rozhodol som sa, že zaujmeš moje miesto. Ja? Ešte nie som pripravená. Musíš byť. Už čoskoro. Ale... Viem, že ti chýba ten chlapec zo suchozemského sveta, ale my ťa potrebujeme tu. Áno, otec. Televízia Joj uvádza v hlavných úlohách v slovenskom znení Martin Zatovič, Vladimír Kobielsky, Kristýna Kováčiková, Kamil Kolárik, Kristýna Turianová, Vanda Ružičková, Jan Galovič a Helena Geregová. V americkom seriáli Strážcovia vesmíru. Tak čo tu vlastne pozorujeme? Vyzerá to ako nejaký podmorský starec s výdičkou. To je trojzubec kráľa Neptúna. A jeho sila už bude čoskoro moja. Áno, ale ako sa k nemu dostane? Neptúnova dcéra. Vieš, že my démoni do vody nemôžeme. Tak si skrátka privoláme démona, ktorý do vody ísť môže. Žije tu v lagúne. Ukradne trojzubec a s jeho mocou odvediem všetku vodu z námorníkovho zálivu. A potom zaútočíme. O, brilantné. Keď tu nie je Olympius, nič nás nemôže zastaviť. To si len ty myslíš? Ja by som si tým nebol taký istý. Au, táto prekliatá jaskyňa. Kto je tam? To som len ja, Olympius. Jinx, vítaj. Odpočívaj, môj princ. Ja ťa opäť vyliečím. Len vypí ten elixír, čo som ti priniesol. Videl ťa niekto prichádzať. Nesledovali ťa. To je výborné. Teraz sa musíš vrátiť skôr, než bude ostatným chýbať. Áno, princ môj. Nechám ich v domnienke, že si zmizol vo svete tieňov. Skvelé. A ty sa potom vrátiš mocnejší ako predtým. Povstaň, Aquafint. K tvojim službám,
diabolíko. Ukradni Neptúnov trojzúbec a odved ním vodu z námorníkovho zálivu. Ako by sa už stalo. Nič nás už nezastaví. Otec, čo sa deje? Ukradli môj trojzubec. Ukradli? V zlých rukách môže byť jeho sila zničujúca. Poznám niekoho, kto nám ho môže pomôcť nájsť. Myslíš toho chlapca? Je to strážca vesmíru, otec. Ale potrebujem ísť na súž. To, čo žiadaš, je nebezpečné. Ty nevieš, že mimo morskej vody prežiješ len veľmi krátko. Ja to risknem. Tak dobre. Marina? Ale ako? Nemáme čas. Potrebujem pomoc. Môj otec je kráľ Neptún a démoni ukradli jeho trojzubec. Prečo? Chcú použiť jeho moc, aby odviedli vodu. Oba naše svety budú zničené. Musíme ich zastaviť. Toto je to miesto. Tak a teraz vysušíme námorníkov záliv. Odliv! Rýchlo! Príšera umiestnila trojzubec do nádrže pred nami. Prečo som? Je to zázračné miesto a... Hej. Si v poriadku? Marina! Nechaj ju tak! Marina! Čo sa deje? Morské pany môžu zostať len krátko mimo vody. Tak sa musíš vrátiť. Nie, prosím. Musíš získať trojzubec. Ja budem v poriadku. Tak choď. Ja ťa len zdržujem. Hneď som späť.
Svetelná záchrana! Chet! Čo sa deje? Nemám čas na vysvetľovanie. Ani strážcovia vesmíru neprekazia moje plány. Tak na to sa pozriem. Chet! Človeče, dúfam, že vie, čo robí. Na čo, máš dosť? Strážca vesmíru. Nie, Chet! Už je tam dole pridlho, ide sa! Jasné. Decká, zadržte! Chet. Poďme, musíme pomôcť Shadowi. Carter, chytaj! Dobrá práca, Chet! Ešte som neskončil. Vráto, inak uvidíš. Si v poriadku? Áno. Tak s ním skoncujme raz a navždy. Zdá sa mi, že ste ma podcenili, strážcovia. Tak sa na to pozrime. Ideme na to spolu, decká. Všetci ste pripravení? Svetelná záchrana. Ide sa na vec. Pripraviť sa, prídavný mód! A páľ! Trojzubec, poďme! Teraz už len musíme vrátiť všetku vodu. Toto je moje. Nemyslím Vipera. Vráti sa tam, kam patrí. Chet! Marina! Chet, nie! Daj mi trojzubec a ja ju nechám ísť. Nedovolím ublížiť Maríne. Dám ti ho. Chet, to nemôžeš. Musím. Nemôžeš! Ona s ním zničí svet. Je taký všemocný. Decka, neviem, čo mám robiť. Pomôžem ti pri rozhodovaní. Opäť povstaň, Aquafint. Mocné monštrum nezničíte. Čože? Neptúnov trojzubec je pre teba príliš veľký. Áno, ale hodí sa mi. Marina, dostanem ťa z toho. 861, megabojovník! A nie! Vypnúť! Marina! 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 Musíme ju rýchlo dostať do morskej vody. Chet! Ty pomôž Maríne. My sa postaráme o ostatné. Ďakujem vám. Poďme na to!
Spustite Omegazord! Je čas vyvenčiť toto štenia! Páľ! Voda je späť. Poďme, rýchlo na podmorskú základňu. Jasné! Bude v poriadku. O jej druhu nemáme zatiaľ žiadne údaje. Neviem, ako jej pomôcť. Vedela som, že nás zachrániš. Marina. Ďakujem ti, že si zachránil moju ríšu a postaral sa o moju dcéru. Ďalej to už zvládnem sám. Môj trojzubec. Ďakujem ti, mladý muž. Pôjdeme, dcéra moja. Chet! Marina. Ale veď ty nemôžeš von z vody. Áno, Chet. Ja viem. Môžem sa zdržať len krátko. Len som ti chcela poďakovať za všetko, čo si vykonal. Som rád, že som pomohol. Len si želám, aby si nemusela odísť. Ja viem. Hej. Len preto, že ty nemôžeš byť na súši, neznamená, že nemôžeme byť spolu. Tak poď! Na budúce v Strážcoch vesmíru. Privolávam Arachnota. Naše zbrane sú proti tejto príšere neúčinné. Na budúce v Strážcoch vesmíru. V slovenskom znení ďalej účinkovali
René Jankovič, Jozef Švoňavský, Miroslav Trnavský, Tibor Frlajs, Ján Dréger, Katarína Orbánová, Ivan Romančík, Filip Túma a ďalší. Ďalej spolupracovali asistentka réžie Dagmar Lukáčiková, produkcia Karol Trnka, preklad Martin Barinka, úprava Karol Slivka, zvuk František Hammerschmidt, réžia slovenského znenia Eduard Girkler. Pre Mac TV vyrobila agentúra EKA.